veci priamo. To je veľmi. Myslím si, že ako vnímate povedať vlastne otázkami na pani Čapákovú, že prečo tu ona bola riaditeľka vlastne Markíza bola v strate, že ona ponúkla nejakú dohodu, ktorá nebude Markízu nič stáť. Je to pravda? Nie, či je to pravda. V každom prípade by som povedal takú možno nadnesenie tu, že absolútne chápem, že spoločnosť Markíza nemá záujem vyjednať s falšovaným zmenkami alebo urovnaný spor s falšovaným zmenkami, teda z trestnej činnosti. A zase si myslím, že to je správny postup. S teroristami sa nevyjedná. O ničom. S teroristami sa nevyjedná. O ničom. S teroristami sa nevyjedná. O ničom. Vlastne komunikácia, ktorá bola často zverejnená na aplikácii Prema, že pán Kočner mal mať záujem o politický vplyv v televízii, pretože mal veľký záujem do politiky. Ale nechcem o tom špekulovať, že o čom sa chce pán Kočner proste vyjednávať. Ešte raz, poviem, s osobami typu pán Kočner sa nevyjednáva. Bodka. Osobami typu pán Kočner sa nevyjednáva. Bodka. Pán Lipšic, s osobou, ktorá vám robila fajku, sa vyjednáva? Sa spolu stretávajú, brany k branám si odjak živa sadajú, o prázdnych rečiach medzi sebou kecajú. Vlastne chce tými otázkami povedať, že aký príbeh bez odpovede. Čo tými otázkami? Ktoré dáva vlastne tým svedkom? Ja si myslím, že sa snaží spochybniť poškodenú stranu, ale opakujem, príde mi to trošku zúfalý pokus. On pôjde si dusne na pôjde zastaral o 5 rokov na deň. Pán Šanta, ako si predstavujete trestnú výpravu proti obetiam povýšených a nadradených? Ja sa nepýtam už. Nie je toto trestná výprava? Účelom trestného konania nie je vybavovanie si účtov mafie. Pán Šanta, ste na strane mafie. Propaganda šekelov. 10.9.2019 sídlo okresného súdu v Bratislave, aj krajského súdu zo zadnej strany, kde je ústav na výkon väzby a trestu odňatia slobody, kde sa nachádza momentálne alebo koná hlavné pojednávanie vo veci falšovania zmeniek a marenia spravodlivosti, kde sú obžalovaní Kočner, Marian a Rusko, Pavol. Takže kauza zmenky. Občiansky tribunál sa dostavil na miesto činu alebo hlavného pojednávania, zaznamenal určité úkony, vyjadrenia a teraz sa vyjadríme k tejto kauze. Takže ako všetci veľmi dobre vieme, táto kauza je široko medializovaná a obžalovaní boli hlboko linčovaní alebo necitlivo linčovaní. To znamená, verejnosť sa pripravovala na ich odsúdenie. To znamená, že v tomto konaní nerozhoduje spravodlivý súd, na čo majú právo, ale propaganda šekelov, izraelská Markíza, ktorá tu demonstruje všeobecnú moc. Kto podával obžalobu, respektíve kto podal obvinenie na obvinených. Musí to byť oficiálne obvinenie. Kto ich obžaloval? Kto rozhoduje o vine a nevine? Takže len vás chcem upozorniť na to, že súd nemôže dokazovať vinu. On je povinný zistiť skutkový stav, aká je pravda. Tá pravda musí byť v súlade s realitou. Takže súd nemôže vytlkať, lisovať pravdu alebo verziu obžaloby. Musí byť nezávislý a nestranný. Musí hodnotiť nestranne dôkazy získané zákonným spôsobom. No a keď sa pozrieme na prvé pojednávanie, ktoré bolo v Justičnom paláci, v ústave väzby a výkon trestu odňatia slobody, tak bola obmedzená prístupnosť verejnosti na hlavné pojednávanie. Takže nemohlo ísť o verejné prerokovanie veci, ktorého výsledkom bude meritórne rozhodnutie, spravodlivé rozhodnutie. Ďalej si musíme uvedomiť, že v tomto megaprocese obžalovaných
respektíve o vine obžalovaných, nerozhodujú im rovní spoluobčania. Tí občania sú nadradení, sú ústavou nekontrolovateľní, sú nad ústavou. Takže majú pomer k veci. Pozrime sa na obhajobu. Majú svojich obhajcov. Dobre, ale tá obhajoba musí byť platná, účinná. Nemôže byť kolízia záujmov. Keď sa pozrieme na právne akty povýšených, výnimočných a menej cenných, ktoré sú zaprotokolované v zbierke zákonov a ktoré sú všeobecne známe, ja sa pýtam z tohto titulu, aký je zákonný dôvod na stíhanie Kočnera a Ruska, obetí propagandy šekelov. Aký je zákonný dôvod? Oni sú obete výnimočných. Samozrejme je tam rozdiel. Národná výnimočnosť a nadnárodná výnimočnosť. Môžeme povedať, že je to konflikt mafie. Ale vy si musíte uvedomiť, že v trestnom konaní sa neriešia osobné účty. V trestnom konaní je to legálny spôsob za právo. Je to sporoprávo, kde prokurátor musí uniesť dôkazné bremeno. A na strane prokurátora nemôže byť sudca alebo senát sudcov. Nemôžu tam byť znalci, propaganda, obhajcovia. Chcem zamerať pozornosť, pozrite sa na tých obhajcov. Ja viem, že sú na jeho strane, môže si to možno, že dovolí, má na to finančný kapitál, Marian Kočner, ale tí obhajcovia nie sú zapísané v komore obhajcov alebo advokátov, presnejšie. Advokátov. Prečo? Lebo máme akty výnimočných a menej cenných, takže právny poriadok padol. Všeobecne známa skutočnosť a pravotvorná skutočnosť sa neskúma. To znamená, mení tieto veci na Slovensku. Dokazuje, že prokurátor nemá hmotnoprávnu kompetenciu, aby rozhodoval, aby podával obžaloby v mene Slovenskej republiky. Čo to znamená hmotnoprávna kompetencia? Povolenie slovenského ľudu bezúhonného, takže je to prokurátor mafie a presadzuje záujmy nadnárodnej mafie, konkrétne záujmy majiteľov šekelov. Takže o tom je tento megaproces. Nestaviame sa na stranu Kočnera ani Ruska, ale v zásade obhajujeme právo a spravodlivosť, pánstvo práva, vládu práva. A my chceme poznať spravodlivosť, takisto ako vy všetci, lebo ináč sa z tohto blúdneho kruhu nedostaneme. Vieme, o čom je parlament na kopci, že je to len politické krytie západu. Chceme vedieť, aká je pravda. Preto sa pýtame, aký je zákonný dôvod na stíhanie obetí šekelov. Obetí šekelov. Ako je možné, že tu propaganda vykonáva právomoci orgánov činných v trestnom konaní a súdu? Šanta je bezcharakterný jedinec. Za peniaze spraví čokoľvek. Nechráni právny poriadok Slovenskej republiky. V opačnom prípade by musel trestne stíhať právne akty povýšených a menej cenných, výnimočných a podradných. Nestíha to. Akým právom je právo na vyplatenie zmeniek trestným činom a akty proti slovenskej suverenite sú nie trestným činom? Akým právom toto nestíha? Je to prokurátor šekelov, takisto ako polícia. Teraz ide o totálne ovládnutie. Tí sudcovia trepocú kolenami, trasú sa im zuby. Čo myslíte, čo môžu robiť? Ak nebudú rozhodovať podľa scenára, podľa nôd šekelov, majiteľov šekelov, ako dopadnú? No veľmi zle. Pozrime sa, čo sa robí prezidentka, údajná prezidentka Slovenskej republiky, Zuzá Čaputová. To nie je trestný čin, keď si privlastnila prezidentský mandát? Pozrime sa na Katu Machačkovú Prievidzi. Takisto si privlastnila prievidský mandát, primátorky. Prievidzu si privlastnila, vlastní ju, dojí ju a Prievidza stojí ako kravička. A ona ju krásne so svojím bataliónom, so svojou čatou zlatokopiek dojí. Pozrime sa na Lipšica, právneho zástupcu izraelskej markízy. Fajočky si rozdával s obvinenou Zuzou, Alena Žužová. A ešte robí právneho zástupcu rodine Kuciakových, zavraždeného Kuciaka. A pritom má pohlavný styk
alebo orálny styk s údajnou objednávateľkou vraždy. To je normálne? Pozrime sa na tohto cteného pána Lipšica. Akú nesie zodpovednosť za to, že Karol Melo utiekol do zahraničia pred spravodlivosťou? Bol obvinený z niekoľkých vražd. Ako je možné, že utiekol? Pozrite sa a vyhľadajte si, akú funkciu zastával Daniel Lipšic. Nepomohol mu náhodou pri úteku? Čo tam robili pravá a ľavá ruka Jaromíra Čižnára? Ako je možné, že Karol Melo ušiel? Čo robila súdna moc? Bolo to prepojené. Čo robila Slovenská informačná služba, Vojenské obranné spravodajstvo a ďalšie zložky bezpečnostné? Ja vám hovorím z tohto miesta, Karol Melo bol po dohode prepustený, podal informácie, sprístupnil určité údaje, fakty a mohol opustiť Slovenskú republiku beztrestne. Pozrime sa na jeho rodinu v Prievidzi. Údajne na okresnom súde Prievidzi pracovala ako sudkyňa jeho krstná mama. Na policajnom zbore okresného riaditeľstva Prievidzi pracoval jeho príbuzný, priamy príbuzný, ako vyšetrovateľ. Pozrime sa na jeho prepojenie na Slovenskú informačnú službu. Smiechota. Ako je možné, že Melovci mali beztrestnosť? Ako je to možné? O čom je Prievidza? Teraz je napojená na Katu Machačkovú. Zase totálna mafia. A takíto ľudia idú zastupovať právo a spravodlivosť. Lipšic, ktorý si to rozdáva s prostitútkami, napokon pravdepodobne aj Zuzana Alenka Žužová je bývalá príslušníčka Slovenskej informačnej služby. Čo je to za poriadok na Slovensku? Všetko je to prepojené. Bývalí policajti vlastne erotické salóny, podnikajú, páchajú trestnú činnosť. Pozrite sa, ak je to všetko prepojené a o všetkom rozhoduje izraelská markíza. Takže o čom je tento megaproces? O čom je táto fraška? Garantujem vám, že výsledkom nebude pravda. A už v tomto momente v prípade pochybností prospech Kočnera a Ruska musí súd rozhodnúť tak, že budú prepustení na slobodu. A v opačnom prípade musí 100% preukázať vinu. A na to nemajú spôsobilosť. Takže jediné, ako môžu vylisovať z nich vinu, je, že tu niečo na nich spáchajú. Že vytvoria obrovský tlak. To znamená, Kočner sa môže právom báť o svoj život. Prečo? No, lebo veľa toho vie a tu sa mu barčo môže stať, respektíve Leopoldove. Takže už viete, ako lisujú pravdu? Už viete, čo sa robí na Slovensku? Preto to prejudikujem dopredu, aby ste vedeli, čo sú spôsobili. Nie, bude za tým propaganda. Všetko riadi propaganda na Slovensku. O všetkom je propaganda. A všetko je propaganda. Žiadna pravda, žiadny slobodný prístup k informáciám. Propaganda, dezinformácie, propaganda. Pozrite sa na tú smečku, alebo ste videli v tomto dokumente tú smečku novinárov. Sú naprogramovaní propagandou. Za peniaze spravia všetko. Takže megaproces, to je mega divadlo, tragikomédia. Neverte im, lebo pravda nebude výsledkom tohto divadla.